Vitajte v tejto základnej konfiguračnej príručke pre priemyselnú automatizáciu KAME BK pre posuvné brány. Otvorte odblokovacie dvierka trojhranným kľúčom a odskrutkujte skrutku, aby ste odstránili kryt riadiacej elektroniky. Znovu zatvorte odblokovacie dvierka, aby ste vymazali chybové hlásenie E8, ktoré signalizuje, že odblokovacie dvierka sú otvorené. Prvým parametrom, ktorý treba nastaviť, je smer otvárania pomocou funkcie F54. Vyberte 0 pre otváranie brány doľava, alebo 1 pre otváranie brány doprava. Na naprogramovanie vysielača musí byť karta prijímača AF nainštalovaná vo vnútri riadiacej jednotky. Vyberte funkciu U1. Vyberte funkciu, ktorú chcete priradiť užívateľovi. 1 pre krokové ovládanie, 2 pre sekvenčné ovládanie, 3 pre otvorenie a 4 pre čiastočné otvorenie. Potom stlačte Enter pre potvrdenie. Na displeji sa zobrazí číslo užívateľa priradené k tlačidlu vysielača, ktoré chcete uložiť. Stlačte tlačidlo, ktoré chcete uložiť. Potom počkajte na potvrdzujúcu správu. Táto automatizácia dokáže uložiť až 250 užívateľov. Pre konfiguráciu bezpečnostných zariadení, ako napríklad pár fotobuniek, je potrebné ich najskôr pripojiť ku svorkám 2 a CX. Potom ich povoľte pomocou funkcie F2. Vyberte funkciu, ktorú chcete priradiť. C1 pre opätovné otvorenie počas zatvárania, C2 pre opätovné zatvorenie počas otvárania, C3 pre čiastočné zastavenie, iba s povoleným automatickým zatváraním, alebo C4 pre čakanie na prekážku. V našom prípade vyberte C1 a stlačte Enter pre potvrdenie. Ak chcete použiť ďalší pár fotobuniek, zopakujte postup pripojením zariadení ku svorkám 2 a CY, a vyberte funkciu F3. Ak chcete skontrolovať, či fotobunky pripojené k vybraným vstupom fungujú správne, po každom príkaze na otvorenie a zatvorenie musí byť pripojená svorka TS. Nižšie sú uvedené dva príklady. Pre povolenie testu bezpečnostných zariadení musí byť povolená funkcia F5. Prejdite do funkcie a vyberte bezpečnostné vstupy, ktoré sú pripojené ku svorke TS. Ak chcete nastaviť čas automatického zatvorenia, vyberte funkciu F19. Potom nastavte počet sekúnd pred spustením automatického zatvorenia. Na ovládanie brány tlačidlom môžete použiť svorky 1, 3, 3, P, 4 a 7. Zvoľte funkciu F7 pre nastavenie vstupu 7 na krokovú alebo sekvenčnú prevádzku. V manuáli nájdete mnoho ďalších možností a funkcií, ktoré si môžete pozrieť na stránke docs.kame.com. Dúfame, že vám to pomohlo a ďakujeme, že ste si pre svoju automatickú bránu vybrali KAME.